V tomto videu si zahráme Mortal Kombat. Ideme hrať ďalšiu hru. Ja som ich vlastne hral. Aha, tak jasne, kto predieráva došku. Prečo tento? Kurník, nech ide dať do iný. Týmto to nejde dať. Doska, dobré. Dúfam, že nechcem. Easy. Ten vie iba boxovať. Prosím, že to bude ten Silver. Modrý proti modrému. Come on. Videli to, ako dáva. To je poďák! Videli to, čo je. Tí, čo nikdy nehrali Mortal Kombat, si teraz myslia, to je easy, ale to je v realite ťažké. Sub-Zero sa volá. Jo, veď som... Nie, Škorpión. Toho dám aj so Sub-Zerom samotným. Tak to je cooked, kamoši. Sub-Zero je od posledného fightu taký lepší. Ako ti horí hlava, Sub-Zero, teda Škorpión. Myslím, že by si sa mal uhasiť. Kurník, nie, toto neznášam. Sub-Zero, myslím, že by si ho mohol dať, nepríde ti. Lebo Škorpión je od akého posledného fightu dáko silnejší. Nie, toto nechcem.
Taký si silnejší a pošli na fajtu, čo? Sub-Zero to tu musí zachrániť. Sub-Zero. Poď, dáš ho. Dobre, nemôže si dať štíť, poď, využij toho. Tak už môže, no. Prečo mi to dalo práve ju, ktorá má najmenej HP? Sub-Zero, poď, vstávaj. Vedia, ja klikám ten štít a on sa nebráni. Dáte škorpiona, nedáte. Dolíti. To, veď kam on mal minimum HP. Slabý. Som ho nechal ešte, keď je taký slabší. Keď je taký slabo, ja už proti nemu nechcem ísť. Hlavne keď mám túto hrozného týpka v týme. Ja to robím tak, že najprv dám silné postavy a potom slabé. Že keď mi umrú, aby dve silné. Tie škorpiónové reťaze sú tak otravné. A keď sa stále iba bráni. Jasne, keď príde Sub-Zero, tak sa musí viac ohniť. Ako ti nevyšli reťaze, nepríde ti. Veď ale, ty si tupý. Kamo, keby nevyužíval aspoň iba tie reťaze. Veď ale, on je tupec opadavý. A čo s ním tu mám robiť, mi povedz. Veď jeho nejde zabiť. Jeho reálne nejde dať. No tak a ja sa budem iba brániť, ako ty sa brániš stále. Veď kamo, ale on mi vždy urobí táto, zbije ma a potom ma hneď priťahne znova reťazom. Teď ja som práve začal držať štít a ono to nič. Jasné, rozbijeme tu Fodoríne. Ale ja to nehrám. Pičus. Veď mi dajú nejakého dobrého náhradníka. No kameo, sorry. Ukáž tohoto. Jasné.
No, ten je slabší. Skúsime každého proti nemu. Škorpión je kúk. Tak dám najprv slabšie a potom tie silnejšie. Čo škorpión? On už je dead? Tak... A to som mu obral tak málo? A on mne? Čo? Ako? Ako to, že sa bráni? Ak mi znova bude to robiť, tak ja... No jasné, že mi to robí. Teraz znova si ma pretiahne. Ja to nehrám. Takže už asi táto séria nikdy nevyjde. Takže to nie je ani séria. A čau!